Možno aj to sa trošku prejavilo, to neprijatie na tom, že som chorľavala a bola som také dieťa neduživé. Ale zároveň si myslím, že som bola veľmi poslušná. Po mne sa narodil po 5 rokoch brat a to už bolo vidieť, že otec sa tešil. Lenže okrem toho, že ja som sa cítila neprijatá, tak otec bol veľmi prísny a chcel asi vychovať dokonalé deti, lebo veľmi veľa príkazov, zákazov sme doma mali a okrem toho ešte aj pil, takže keď prišiel v takomto stave, tak potom tie riešenia boli obyčajne bitka a výčitky a kadečo také zlé. Raz si pamätám, že moji rodičia robili občas zabíjačky a keď som už mala 5. krát po sebe nejakú 10. so zabíjačkou, s nejakou jaternicou alebo plaštiekou alebo niečím, tak som ju vyhodila v škole do koša. A nejaké moje spolužiačky to prišli žalovať a ja som doma kľačala normálne na polene, na tie polená, čo sa pevným kúri drevom, tak vlastne na tom polene a bolo to ťažké. Lebo som si hovorila, že nič také zlé nerobím, že vlastne som povedala, že nechcem také desiaty a že prečo. Ďalšia taká situácia sa stala neskôr, keď náš otec nás bil aj preventívne. Toto je také, čo bolo vlastne zlé. Ja som raz bola na jednej súťaži a boli sme v Poprade, vtedy ešte nechodilo tak veľa autobusov, bola som na druhom stupni základnej školy, asi v 6. triede. A my sme sa umiestnili v tej súťaži na 2. mieste. A keď sme sa dozvedeli, čo je cena, tak samozrejme, že sme sa veľmi tešili, lebo 2. miesto bolo let lietadlom z popradského letiska a tam, kde bývame. Takže vlastne pilot povedal, že keď sme z Kežmarku, tak ide nad Kežmarok a sme si mali hľadať, že kde bývame. A ja som vlastne vtedy v tom čase prvá z rodiny vôbec letela lietadlom, tak som si dala, že ja prídem domov a teraz všetkým poviem, že aké to je super a že som už letela lietadlom a že tak to bolo, že kým sa tá súťaž vyhodnotila, kým sme prišli na letisko, bolo popoludnie, potom zase kým sme prišli až domov, bolo večer a my sme sa vlastne vrátili po tme. Ja som vybehla, bývali sme na 2. poschodí, vybehla som po schodoch hore a keď som vypočul, čo sa vlastne stalo, alebo prečo som prišla neskoro. Ja som už nemala chuť hovoriť úplne o ničom. Presunula som sa do detskej izby, pamätám si, že už bolo ustlané vtedy a zamohla som sa. Keď som sa po nejakom čase utišila, lebo v kuse som plakala, tak som sa vlastne zrozila, lebo celý vankúš bol krvavý. A keď som vyšla z tej izby, tak už bola len mamka v kuchyni, otec medzi tým išiel do spálne. A ja som jej povedala tú situáciu, že ako sme vyhrali vlastne a že som sa tešila domov a že toto mi celú tú radosť pokazilo. Za celý život otec nebol schopný k tejto situácii nič povedať. Ani sa ospravedlniť, ani nič proste. Normálne to ako keby sa nebolo stalo. Vedela som, že toto ja v živote svojim deťom robiť nebudem. Takže ja som sa vlastne v našej rodine necítila dobre. A niekedy som aj povedala, že pôjdem k babičke a že ujdem a tak, ale proste vždy som ostala. Potom po 11-12 rokoch som mala ešte ďalších 2 súrodencov a už vlastne tá výchova v rodine trochu bola iná. Ako keby na mne sa všetko to zlé malo ako keby vybiť. Lenže zase začala taká situácia, že mala som malých súrodencov, ja už veľká, 12-13 rokov, tak strážiš cez prázdniny deti, zaváraš, váriš. Ja som si pripadala ako slúžka. Takže moje oslobodenie bolo ísť na vysokú školu a vlastne študovala som veterinu. Tam som sa zoznámila s manželom a keďže som takéto nastavenie mala z domu, tak som sa čo najskôr chcela vydať. Chcela som z toho ako keby ujsť.
mala som veľmi rada manžela, lebo tiež už nie, ale tiež vlastne mojou požiadavkou alebo mojou modlitbou bolo k Bohu, aby som si nezobrala alkoholika alebo niekoho, kto pije. To bola jediná moja požiadavka. Ale to som netušila, že ešte môžu byť nejaké iné zlé veci, čo môžu vlastne zase prísť do života. Takže som si zobrala vlastne manžela, ktorý bol evanjelickej viery. A rodičia do toho hovorili síce, ale tak nedala som si povedať. Myslela som si, že keď je jeden Boh, tak to nemôže byť problém. A ako sme sa zobrali, tak to začal byť veľký problém. Dokonca tesne pred svadbou som rodičom povedala, že žiadna svadba v kostole nebude. Že už toľko ako keby vstupovali do môjho života a mixovali mi ho ako keby že na zle, že vlastne ja takto nechcem. No lenže po pár mesiacoch v manželstve som zistila, že ja takto žiť nemôžem, že to svedomie sa ozýva, že ja nemôžem žiť bez sviatosti, bez toho, aby som nejako normálne praktizovala tú vieru. Takže som manžela prosila, aby súhlasil s tým, aby sme sa zosobášili v kostole. Tak povedal, že pod tou podmienkou, že tam budeme sami a že sa to jeho rodina nikdy nedozvie. Alebo teda aspoň v nejakom dohľadnom čase. Takže takto sme to aj urobili. Neskôr som to vnímala ako veľkú Božiu milosť, pretože od istého času potom mi manžel všetky praktiky katolicizmu vlastne začal zakazovať. Keď som sa chcela modliť, zapla som si rúženec, vypínal mi rádio. Keď sme mali 3 deti, potom chcela som sa s nimi modliť, museli sme sa zatvárať. Keď mi brat kňaz doniesol nejaké knihy, tak vlastne som ich musela dávať do detskej izby, aby vlastne neboli niekde tam v priestore, že by mu nevadili. A najviac vadili sviatky. Že na čo už my katolíci potrebujeme každý deň chodiť do kostola. Hej? Cez sviatky viac dní po sebe. Tak, že či by nám nestačilo raz ísť. V tom čase môj brat, už ako teda vysokoškolský vzdelaný, už pracoval, sa rozhodoval pre rehoľu a stále mi rodičia v nedeľu telefonovali, či som bola v kostole. A ja som už mala nervy z toho, že však nemusia ma kontrolovať, veď ja vo svedomí viem, čo mám robiť, ale niekedy manžel vymyslel, že ideme na nejaký výlet a nebolo možné ísť do kostola. Takže stále som cítila taký tlak zo strany rodiny, že však viem, že mám chodiť do kostola, prečo ma kontrolujú. Lenže ja som nevedela o tom, to som sa dozvedela až neskôr, že môj brat, keď som ja do kostola nemohla ísť, tak on išiel 2-krát v nedeľu. Ten druhýkrát aj za mňa, aby som nemala ťažký hriech vlastne za to, že som nebola. Keď sa pred časom rozviedla moja dcéra v Bratislave, nie táto, ale tá najmladšia, tak pri anulácii manželstva, kde čaká na výsledok, sa cítila taká zranená pri tom vyšetrovaní súdom, že prestala chodiť do kostola. Takže vlastne teraz oplácam to, čo môj brat urobil mne, a aby som jej znížila počet ťažkých hriechov, tak chodím v nedeľu 2-krát. Alebo v sobotu večer a potom ešte v nedeľu. Chcela som ešte spomenúť, že mamka bola veľmi dobrá žena, naozaj taká, by som povedala, že až svätá žena, že to vydržala vlastne pri tom našom otcovi. A keď som raz ako gymnazistka povedala, že mami, že poďme odísť akože od otca, tak otec to začul a z tej spálne vyskočil a obidve nás zbil hrozne. Takže mamka potom povedala, že vidíš, že už nikdy to nehovor, že už nikdy takúto vec nespomeň. Keďže vlastne v tom manželstve som sa znovu necítila šťastne, tak som mala pocit, že kde je ten Pán Boh, že on asi všetkým pomáha, len mne nie. Že je niekde ďaleko, že ma nepočuje, že je pravda, že som v tom čase ani nečítala písmo, ale mám pocit, že keď som čítala, tak som tomu nerozumela.
raz sa stalo, že sme sa pohádali o vieru s manželom a umývala som riad, zavrala som sa v kuchyni a som si vrala, že Pane Bože, že ako ťa mám obrániť v tomto, že však to je nenormálne, čo ten manžel akože robí v tej oblasti viery. A zapla som si rádio, vôbec som netušila, koľko je hodín, čo tam môžu dávať alebo tak. A ako som mala v myšlienkach to, že Pane Bože, ako ťa mám obrániť, tak som zapla rádio a prvá veta, ktorú som odtiaľ počula, bolo: Pána Boha netreba obráňovať, on sa obráni sám. Ja som teraz mám mraz po chrbte, čo z toho cítim, pretože ja som aj vypla to rádio, potom ja som už dávno nepočúvala. To, čo som potrebovala počuť, už som počula. Občas som písala články do nášho farského časopisu a viem, že som toto svedectvo tam písala. Lebo som si vtedy uvedomila, že kto som ja, že chcem Boha obraňovať. Veď to som mala nejakú skreslenú predstavu o tom našom Bohu. Veď On vlastne je ten, čo takto spraví a bude všetko ináč, všetko môže zmeniť. Takže som mala taký pocit, že nejakým zlým smerom alebo zo zlej strany som to uchopila, že to nie je dobré. Medzi tým v našej rodine zomrelo v priebehu roka a pol 5 ľudí a môj brat ako 6. dostal leukemiu, teda zistili mu, že má rakovinu krvi. Na mňa toto, a ešte ja som učila v tom čase už, a ja som mala pocit, že okolo mňa je sama smrť. Naozaj to bolo, ja už som len čakala, kto zase ďalší zomrie a čo sa zase stane. Ešte medzi tým, keď to som spomenula vlastne, že som učila, tak v tom čase v jednej triede som učila v piatok, v pondelok tam už žiačka nebola. Išla z diskotéky, zrazilo ju auto. A ďalšia sa pokúsila o samovraždu z mojej triedy, čo som bola triedna. Mamka sa objavila v čiernom, našťastie to nie tá žiačka zomrela, ale niekto ich príbuzný a tá žiačka to prežila. A v tom čase v Kežnárku robil prednášky Páter Vela. Neviem, či registrujete to obdobie, že tam sa chodilo vlastne na také semináre rôzne. Tak ja som pristúpila k nemu v zakristii. Pani mi povedala, ktorá tlmočila, lebo neviem anglicky, že to nie je možné pred svetou očou ho vyrušovať, že to nie je vhodný čas. Tak som povedala, že ja to skúsim a mala som pocit, ako keby ma niekto postrčil k nemu, že to nebolo také celkom moje rozhodnutie. A pristúpila som k nemu a začala som hovoriť, že ja už neviem, čo ten Pán Boh odo mňa chce. Ona mu to preložila vlastne, že čo, a nejakým takou krátkou modlitbou sa za mňa pomodlil, ale ani nejak si nepamätám veľmi, že o čom to bolo. Keď brat zomrel, tak som vlastne ochorela. Ochorela som tak, že nemohla som chodiť. Trpli mi ruky, nohy, proste úplne zle a trvalo to veľmi dlho. V tom čase vlastne bol manžel veľmi zlý na mňa, lebo ja som nevládala vlastne robiť tie práce domáce, čo treba robiť, tak ja som sa snažila všetko ako dovtedy, ale bolo to veľmi ťažké. A keď prišli za mnou do nemocnice spolu s dievčatami, tak manžel pri lôžku mi len dal veci, doniesol, tak ako keby mi ich hodil a povedal, toto je ten tvoj Boh. A odišiel. Teraz dám slovo Lenke a ona vám dopovie tú situáciu, ktorá sa tam stala. Mamka bola vlastne niekoľko mesiacov v nemocnici v takom vážnom stave a ten deň, čo bol taký ťažký, tak to bola nedeľa, deň Matiek, to si pamätám, v máji. A ja som mala vtedy 12 rokov. Šli sme do nemocnice len ocko, ja a sestra, lebo brat sa učil na matúry, ktoré mal mať ďalší deň. A mamka bola vtedy na kyslíku a otec bol veľmi nervózny, on chodil proste pred tou posteľou ako taký lev. A ja som ho chápala, že trpí proste tým, že keď vidí tak svoju manželku a že doma má 3 deti. A
nikto nevedel, že aká bude prognóza. A mamka si vtedy mala tak zle, že vlastne potrebovala niekomu povedať, že ako ju máme pochovať, keď by zomrela. A otcovi to nebolo možné povedať, tak to hovorila mne. Takže ja si to tak pamätám od tých 12 rokov, že presne také detaily, že ako chce vlastne niečo, aby sme spravili. A po príchode domov naspäť, môj otec bol fakt taký zúrivý, že všetky knižky, ktoré mamka mala také náboženské, kresťanské v obývačke, tak začal ich trhať, skákal po nich, potom ich chodil do koša všetky. My sme sa báli, všetky 3 deti sme sa zatvorili v detskej, sme plakali, nevedeli sme, že čo sa to deje. Na jednej strane, že nám zomiera mamka, na druhej, že ako budeme žiť takto s otcom, že ja som si to nevedela napríklad predstaviť. A pre mňa to bolo také zlomové, že ja som vtedy, my sme chodili do kostola tak tradične, ale takú osobnú vieru som nemala. A v ten deň po obede ja si pamätám, že som si povedala, že Pane Bože, že prosím ťa, neber na mamku, lebo ja si to neviem predstaviť, že budeme žiť iba s otcom. A som sa tak zavesila, ako keby obrazne, hej, Pánu Bohu za krk. A som povedala, že budem proste ti slúžiť, že budem sa snažiť byť dobrá a tak. A že proste nezober nám ju. A trvalo to dlho, kým mamka sa dostala do takého stavu, ako potom začala po pár rokov fungovať. Ale v podstate najprv hovorili, že bude na vozíku, potom zrazu, že bude môcť chodiť, potom, že bude môcť chodiť do práce. Teraz mám pocit, že mám viac energie ako ja a pritom je už dôchodkyňa. Tak je to fakt taká milosť. A ja som vďačná za tú ťažkú situáciu, lebo neviem, že keby nebola, tak možno, že ani ja by som nemala tú osobnú vieru, myslím si. Alebo by Pán Boh pripravil niečo iné, možno v iný čas. Ale že ja som potom vlastne začala chodiť do spoločenstva, začala som sa modliť rúženec, čítať si Sväté písmo. A stále to bolo náročné, lebo otec, keď videl, že mám pri sebe písmo alebo rúženec v ruke, tak proste pomaly ma chcel zbiť, alebo keď som spomenula Pannu Máriu, tak som dostala bitku, keď jej v aute počas cesty. A boli to také zápasy, ako keby počas celého života, kým žil otec, sme sa stále modlili za jeho obratenie, lebo on bol pokrstený evanjelik, ale nepraktizujúci. A nemodlili sme sa za to, aby sa obratil, aby prešiel na katolícku vieru, ale tak, aby uveril tiež v Ježiša, že existuje aj že to, že mamka vlastne je v takom stave, ako je, takže to nie je náhoda. A ja poviem ešte tak za seba, že ako sme vyrastali v rodine, tak boli na nás skladené tiež vysoké nároky podľa mňa. V rôznych oblastiach sme mali byť proste najlepší, či v škole, či na krúžkoch. Ja som proste chodila na volejbal, ľudové tance, výtvarná, hudobná, neviem kde všade ešte. A všade som mala akože mať super výsledky. Na najťažšiu školu sme chodili v tom čase, aká bola. A neviem, vtedy som to tak vnímala asi, že rodičia nám chcú tak dobre. Ale časom som zistila, že proste o tom nie je život, že teraz niekomu dokazovať niečo, že toto zvládnem alebo v tom som dobrá. A že dôležité je, aby sa to dieťa v rodine cítilo, že je milované. Ale ja som to ako keby necítila z otcovej strany vôbec. Ním som sa práve že cítila nemilovaná. Z maminy som cítila, že to myslím si, že všetci sme cítili jej lásku, ale z otcovej nie. A veľmi nám chýbalo, hej, tak, že by nám povedal, že si niečo dobre zvládla, alebo že vyzeráš dobre. Ja som napríklad počúvala od detstva také vety, že vyzeráš ako sviňa, že rob niečo so sebou, choď behať a také proste ťažké veci naozaj. Aj potom medzi spolužiakmi nosila som korzet, ešte mala som skoliózu takú výraznú, takže to tiež bolo ťažké pohybovať sa 22 hodín denne v tom korzete. A rozmýšľam teraz, že ktorú vec poviem ešte ďalšiu.
keď som skončila základnú školu, tak veľmi som sa modlila za spolužiakov na strednej škole. Modlila som sa, aby tí spolužiaci, ktorí sú so mnou teraz v triede, aby neprešli proste na gymnázium, keď som vedela, že väčšina z nich tam má prihlášku. Prišiel september a ja som sa dostala do triedy, kde som mala 90% spolužiakov z tej základnej školy. A bolo mi akože do plaču, lebo som si dala, že Pane Bože, že ja som sa modlila za týchto spolužiakov, že ja ich nechcem proste mať v tej triede, že oni mi veľa naobližovali, nemáme vôbec dobrý vzťah, že ako ďalšie 4 roky budeme fungovať. A potom tým, že mamka mala so mnou už skúsenosti také v minulosti, že keď sme sa za niečo modlili, to potom asi ona môže ešte spomenúť, tak že to vnímala, že naozaj, že to nie je nejaký len môj výmysel, že niečo som proste si teraz myslela, že chcem urobiť niečo iné, ale že to tak naozaj vnímam. A šla so mnou za riaditeľkou vtedy na gymnázium. Bola to naša bývalá suseda, takže mamka si s ňou ešte týkala. A prosili sme ju, že či by som sa nemohla vymeniť s niekým akože do druhej triedy. Ona povedala, že vieme, že to nie je také jednoduché, lebo sa to dotýka aj cudzieho jazyka a proste aj miest v triede, lávic a tak. A ja som vedela, že jedna dievča chodí často do našej triedy, ako keby tam mala viacerých tých kamošov a ja som vlastne chcela ísť do tej druhej triedy. Tak oslovila som ju, že či by sa so mnou nechcela vymeniť. A ona najprv povedala, že dobre, ale potom ďalší deň, už keď sme sa mali meniť, tak prišla za mnou, že vieš čo, ja som si rozmyslela nakoniec, že nie. Tak ja som potom zase ďalšiu noc celú, to som asi ani nespala. Som sa fakt, že celú modlila a som si dala, že Pane Bože, ja už neviem, že čo, ale ja som preto urobila proste, čo sa dalo a ukáž mi ty, že čo chceš. Tak ona na to ďalšie ráno ešte potom prišla a povedala, že áno, že vymením sa s tebou. No a preto to hovorím, lebo tie 4 roky boli asi jedny z najkrajších zatiaľ mojich rokov života, kde som zažila medzi spolužiakmi fakt také rodinné vzťahy, priateľstva silné doteraz a priateľstva také, že niekde sa zdieľame len z pekných vecí, ale aj z takých ťažkých, aj z nejakých našich pádov, zlyhaní, aj s chlapcami. A tam som pocítila aj také prijatie, že iba tak preto, že som. Aj oni ma volali, že nie že Lenka, ale že naša Lenka. A pre mňa to bolo vlastne také naozaj silné, že ja som preto nič špeciálne neurobila, akurát som ich mala rada. Takže veľmi za to ďakujem, že aj keď som to v rodine nepocítila, tak v tej triede potom sa mi to ako keby tak začalo uzdravovať. Aj to seba prijatie, taká moja hodnota. Aj od spolužiakov, chlapcov. Oni sa niekedy čudovali, nechápali, že prečo ty si to myslíš o sebe, alebo tak, ja neviem, tak si to myslím, proste mám to nejak sugerované, alebo čo je z tej rodiny. Že také silné boli tie slova, no ale potom našťastie iné slova to dávali trošku do poriadku. Trošku sa vrátim k tomu detstvu Lenkymu. Jednej veci som nerozumela, keď boli malé naše dievčatá, že Lenka občas povedala, že duša mi hovorí. A ja som nevedela, čo to môže myslieť 3-4-ročné dieťa, že duša mi hovorí. A to bolo však ešte obdobie socializmu. Mala som kolegyňu, ktorá chcela byť reholná sestra, ale potom ostala slobodná a učili sme spolu. A ja som sa jej pýtala, že počuješ, Sonia, že čo to ona môže akože myslieť tým, že duša mi hovorí. A ona hovorí, že vieš čo, že môžu deti naozaj vnímať ten duchovný hlas, ktorý potom však aj dospelí niekedy vnímame, ale že opýtaj sa jej, že ako vie rozlíšiť, či to, čo počuje, či je dobré alebo zlé. A tak raz, keď sa dievčatá hrali v detskej, tak som sa ich pýtala, že Lenky, že Leni, že počúvaj, že ty keď hovoríš o tej duši, že ju počuješ, tak to ako vieš, že to je dobré alebo zlé? A ona od hry zdvihla hlavu a hovorí, mami, však keď je to dobré, tak to je taký jemný, milý hlasok. A keď zle, tak taký škrekľavý. A koniec. Toto vám len hovorím, čo mi povedalo 4-ročné dieťa. Takže a potom som mala takú skúsenosť napríklad, že dožadovala sa jednej návštevy k našej tete, ktorá bola chorá. A trvala na tom, že tam musíme
musíme ísť teraz. A mne sa to zdalo nevhodné. My sme tam išli, my sme boli pri tej tete a ona večer zomrela. Toto dieťa ma vlastne poslalo k tej tete, aby sme sa v podstate rozlúčili. Takže ja som potom uverila tomu, že keď sa modlí 2 mesiace za niečo, takže asi to cítenie je také, že nájsť do tej vedľajšej triedy. Ja som dodnes vďačná za jej spolužiakov a za to, že v podstate ju uzdravovali a to ich ako keby správanie k nej bolo veľmi príjemné. A môj manžel to vôbec do Stužkovej to nevedel. Až na Stužkovej sa to dozvedel vlastne, že sme túto zmenu urobili. A musím vám povedať, že nezažila som, 30 rokov som učila, nezažila som triedu, ktorá by sa celá pred písomkou modlila. To boli oni. A pritom z rôznych cirkví, neboli len katolíci. Takže vlastne naozaj to bola vymodlená trieda. Vrátim sa k tomu, čo bolo v tej nemocnici. Mňa keď prepustili, lebo nevedeli lekári, čo so mnou, poviem nakoniec, že môj stav bol spôsobený uštípnutím kliešťom, boreliózou, ktorú som vlastne nezachytila na začiatku a mne hrozilo ochrnutie vlastne. Takže celý ten stav bol spojený s tým. Potom som sa liečila 3,5 roka v Bratislave v špeciálnej ambulancii a tak som sa v podstate aj bratom dostala, lebo môj zdravotný stav mi nedovoľoval cestovať z Kežmarku do Bratislavy a nazad v jeden deň. Takže bratia mi umožnili, lebo tam to bola súkromná ambulancia, 80 € len ten jeden deň, čo som prišla do ambulancie. Takže ešte keby som mala ubytovanie niekde platiť, tak by som sa nedoplatila. Takže bolo to nákladná liečba, ale chvála Bohu pomohla. Ale vrátim sa k tomu, ako som z tej nemocnice na manžel viezol domov a v aute mi dal na výber. Rozhodol som sa, že buď si nájdem byt a odsťahujem sa od vás, alebo sa ty odsťahuješ do spálne. Ja som nevládala žiť, nie, že by sa postarať o 3 deti alebo čo, tak samozrejme, že som si vybrala tú druhú možnosť, že sa odsťahujem zo spálne. A 10 rokov som si ustielala na zemi na epede v obývačke. 10 rokov. Mne to vtedy až tak neprišlo nejaké také hrozné, lebo ja som nevládala veci riešiť, bola som naozaj zle na tom. Ale keď som si uvedomila ten dôsledok, predstavte si, že vlastne mama, ktorá nepije, nefajčí, nikde nechodí, plní si povinnosti, do práce chodí a spí na zemi. Aký príklad som ja vlastne dala svojim dcerám? Ako môže muž zaobchádzať vlastne so ženou? A až keď som pochopila, že ja som milované Božie dieťa, že som kráľovská dcéra a že nikto takto nemá právo so mnou zaobchádzať, až vtedy sa to začalo uzdravovať. Ja som tam na tej zemi spala s krížom, lebo to na začiatku bolo veľmi ťažké. A ja som tam našla Pána Ježiša, vlastne osobný vzťah s Pánom Ježišom. A ešte vám poviem, že ja som všetko potrebovala mať vysvetlené. Ja som taká veriaca, že by som potrebovala vidieť. Ale blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. Takže ja som od dievčat vedela, že keď chodia na tie stretnutia s mládežou a tak, že sa tam dejú také veci, že niekto dostal dar jazykov, že niekto tam celé stretko sa presmial, alebo niekto preplakal, alebo niekto tam odpadol, keď sa za neho modlili. Viete, ako tie modlitby Ducha Svätého. Ja som len o tom počula. Ja som nevedela, že také niečo je možné, ale vedela som od dcer, že takto to fungovalo tam, kde boli. A Lenka išla na operáciu tu v Košiciach a bola to operácia blízko, teda v hlave. Som sa bála o zrak, o sluch, aby náhodou nejaké
následky nemala. A mali sme tu v Košiciach reholnú sestru sociálnych sestier a keď som ju doviezla do nemocnice, tak som išla s tou tetou do kostola premonštrátov, tu je na Hlavnej vlastne, do kostola a ona ma len upozornila, že to bude taká trochu iná svätá omša, ako som zvyknutá. Tak už prvé, čo bolo iné, bolo, že kňaz povedal na začiatku, že kto má nejaký problém s Bohom, nech sa postaví a že ja si tak pozriem, akože kto sa postavil a budem sa počas svätej omše za tých ľudí modliť, hej, že aby Pán vyriešil ten ich problém. A teta mi tak pošepkala, že keď dačo z toho, čo bude hovoriť, sa ťa bude týkať, tak normálne sa postav, však nemaj akože obavy. A ja, že ja nemám žiaden problém s Bohom, akože nič mi netreba riešiť. Moja celá myseľ a všetko bolo na tej svätej omši nastavené, aby tá operácia na druhý deň, ktorá mala byť, aby dobre dopadla. Ale medzi tým ten kňaz, ako hovoril tie veci, ja som to poriadne ani nepočúvala, tak na konci povedal, že alebo iné. A na to iné som si povedala, že dobre, ja na tú operáciu myslím, tak sa postavím. Tak som sa vlastne postavila. Potom bola normálne svätá omša a po svätej omši hovoril, že kto ešte by mohol chvíľku ostať, takže vyloží na chvíľku sviatosť oltárnu a že aby sme sa tak priblížili k Bohu a ja som to myslela, že tak duchovne, ale on to myslel, že fyzicky, že máme prísť ku obetnému stolu tak blízko, akože do blízkosti. No a tam sa udiala taká vážna vec, bolo to pred skoro 20 rokmi. Ako sme tam stáli, možno nejakých 20 ľudí okolo obetného stola, tak mne začali vychádzať bez toho, aby som to chcela, z úst zvuky. Normálne také ako stony, jak keby niekto plakal, neskôr až ujúkal. A ja, že to čo sa deje? Teta stála predo mnou a otočila sa a hovorí, keď je zle, choď vonku. A ja, že ale mne nie je zle, akože ja neviem, čo mi je. Tie zvuky sa zosilňovali, nikomu inému sa nič také nedialo. Ja som nechápala, že čo to má znamenať, ale vedela som, že v blízkosti sviatosti oltárnej sa môže stať kadečo. Takže som len čakala, čo ďalej bude. Tuto stála pani s takým mladým chlapcom a hovorí mu, keby padala, tak ju chytaj. A ja, že prepávam, že kde mám padať, akože, že ja nejdem padať, veď ja normálne, akože tu stojím a neviem, čo sa to robí. Tie stóny tak silneli, že nakoniec prepukli v neskutočne silný pláč, ale taký, ako keby som od detstva všetko vyplakala. A normálne, keď som privrela oči, že čo sa to vlastne robí, tak sa mi to v očiach vizualizovalo, ako keď v minulosti chodili prať na potok, viete, alebo v Lavore nejakom práli na také strieborné ako blnky, hej, a na tom vlastne na rajbačke, hej, tak práli. Tak ako keby som tú rajbačku mala takto celé a po tej rajbačke vlastne prúd vody, ako keby mi takto vychádzal. Hej, ten prúd slz, ako keby. Neviem, teraz tak rozmýšľam, že to mohlo byť také nejaké očisťovanie, alebo neviem, čo to vlastne bolo. A zároveň som cítila, ako keby ja som sa bránila telom, že ja nechcem spadnúť. Hej, čiže všetko som preto robila, aby som to ustála, ale zároveň som cítila, ako keby mi niekto skladal stavce do predklonu. Hej, že normálne takto mi to išlo, že mám sa skloniť. Keby som bola vedela, čo sa deje, tak si kľaknem alebo si ľahnem až dokonca. Keď sa to skončilo, to normálne tak spontánne potom upadlo, nikto iný ľudia sa modlili, tí ostatní, tak v tichu. Ja som fakt vám poviem, že toto som v živote nezažila, čo v mojej hlave sa udialo bolo. Ešte šťastie, že som v Košiciach, že ma tu nikto nepozná, lebo keby sa to stalo v Kežmarku, tak sa hanbím chodiť po ulici. Toto som si povedala v hlave. Keď sa to skončilo, už kňaz ukončil, odložil sviatosť oltárnu a povedal, vlastne prišiel taký 30-40 ročný muž ku mne a hovorí, že viete, čo sa vám dialo? Ja, že tak ja viem, ako čo sa mi dialo, ale vôbec tomu nerozumiem, netuším, čo sa mi dialo. A on mi hovorí, že
pristúpil ku vám, chytil vašu ruku, vložil ju do ruky Panny Márie a povedal, že nemáte sa báť nechať ňou viesť. Panna Mária vlastne bola u nás nadávka. V mojej mysli manželovi pestoval to, že my to všetci preháňame, že katolícka cirkev, viete, s tou Pannou Máriou, že pomaly ju máme viac ako Boha. A ja som začala mať také pochybnosti, či fakt to my robíme dobre. Viete, že ako keby som tomu uverila. Ale mala som to len vo svojej mysli. Nikdy v živote som nikomu o tom nepovedala. Takže ten Pán to nemal odkiaľ vedieť, ani ho nepoznám. Raz v živote som ho videla. A vtedy som vedela, že to Pán Boh vlastne mi vyriešil tú situáciu s Pannou Máriou. Že nemám sa báť nechať ňou viesť. A keď mi to povedal, tak som vyhľadala sochu Panny Márie a tam je vlastne ako je oltár, na ľavej strane si pamätám, len ja som tam, predstavte si, ja som tam odvtedy v tom kostole nebola. Dnes som chcela ísť, ale to nevyšlo. Ja sa chcem ísť pozrieť na tú Pannu Máriu znovu vlastne, že kde som to tú ruku mala dať, lebo ja som pred ňou stála a ešte som v mysli mala také detské, ako keby, že kto vie, ktorú ruku mi ten Pán Ježiš chytil a do ktorej ruky Panny Márie ju vložil. Tak toto bola moja starosť ešte na záver toho celého. Takže ja som vlastne začala za tých 10 rokov, čo ma manžel ako keby odvrhol, ale v domácnosti sme akože fungovali. A navonok akože sme v pohode rodina. Viete, to nikto nevedel, čo my vlastne prežívame za dverami. No a vďaka tomu vlastne ja potom sa začala uzdravať, ten Pán Boh v mojom živote začal konať. A po 10 rokoch manžel povedal, že však vráť sa ku mne do tej spálne. A však on ma poslal preč, viete, ja som čakala vlastne na ten pokyn. A on hovorí, a prečo som ťa to ja vlastne tam poslal? Hej? Vlastne on sám ani po 10 rokoch už nevedel, že čo bol ten pravý dôvod. No len sme vlastne si prebabrali 10 rokov vlastne možno pekného života. No a záver ešte poviem, že môj manžel počas covidu už začal praktizovať vieru, čítal písmo vo svojom, chodil do evangelického kostola, občas som išla s ním. A začal rozmýšľať nad tým, že či by sa nestal katolíkom. Pre mňa to bolo také prekvapenie, keď som sa to dozvedela, že som mu povedala, že ty čo vymýšľaš? Veď ja som si ťa brala ako evanjelika, ja s tým nemám problém. Keď akože ty máš nejaký, tak si to budeš vybávať sám a nemyslíš si, že to rýchlo pôjde, to určite bude dlho trvať, to niekedy aj rok, aj 2. Ale tak nič, tak sme len rozprávali. No a manžel nakoniec ochorel na COVID. Dostal sa do umelého spánku a keď Lenka volala dcéra, že mami, že bolo by dobre odskladať pokrstiť, lebo je v ohrození života, tak nejak sme my nechceli ostatní tomu nejak veriť. Syn ešte hovoril, že nepreháňajte to, on ešte po svojich príde domov a tak. No a manžel vlastne bol potom v tom umelom spánku pokrstený a zomrel vlastne potom na následky covidu neskôr. Ale medzi tým ešte... To bolo také silné vtedy, že išli ho na pokrstiť, potom ho ešte prevážali do inej nemocnice a po 2 týždňoch v tom umelom spánku alebo 3, neviem, ho skúsili prebrať, tak akože podarilo sa to, ale viete, keď 2 týždne či 3 ste pod silnými liekmi a tak to vedomie je také zvláštne, stále akože malo ťažké poškodenie pľúc, 88% nefungovalo, takže na vysokotlakovom kyslíku musel byť. No a to sme mu mohli povedať vlastne ešte, keď sa prebral, že či si pamätáš, že akú mal tužbu, že o ktorej nám rozprával, tak kývol iba hlavou, že vie. A som mu povedala, že oci, že
že tak už sa to podarilo, tak on bol úplne taký prekvapený, že ako sa to stalo, že mám o tom viac povedať. A to je vlastne posledné, o čom som sa s mojím otcom rozprávala, kým bol tu na zemi. A som veľmi vďačná za to, že keď takými peripetiami sme si prešli, ale že to bolo jeho rozhodnutie. Ešte som mu povedala, aj keď sa prebral z toho umelého spánku, že oci, že keď sa dostaneš do lepšieho stavu, tak ver tomu, že tam budeš chodiť na tie katechézy, akože hej, 2 roky to asi trvá na faru. Že to nebudeš tak zadarmo. A ešte som bola taká trochu nahnevaná, že Pane Bože, tak celý život tu akože, no, nie že len trpíme, ale akože dosť trpíme v tej rodine a že môj otec teraz proste bol pokrstený ešte v umelom spánku, že všetky hriechy hej sa mu zmýjú, že on je teraz je babetko a my sa môžeme zase neviem koľko snažiť, hej. Proste mi to prišlo také ako keby nespravodlivé, hej, ale ja viem, že to je inak, ale chápete tie pocity asi. Dceri, ktorá má vyše 30 rokov, je vydatá už a tak, proste, že zrazu ten otec má čistý papier. A bolo to veľmi naozaj silné. Aj na tom pohrebe potom. Ja ešte by som chcela možno tak povzbudiť aj takú oblasť žien, možno čo sú aj rozvedené, alebo proste ktorých niekto nechal. Ja som sa vydala v roku 2020 a v roku 2024 sa so mnou vlastne manžel rozviedol. A veľmi ťažké to bolo pre mňa, že som tak nerozumela poriadne, že aký je ten dôvod. Doteraz úplne neviem. A mám taký pocit, že možno sa to ani nedozviem. Bolo mi ťažko, ako keby cítila som sa taká odvrhnutá sama. Zbalila som si len najnutnejšie veci do auta, hej, perinu, vankúš, proste plné auto. Šla som zo západného Slovenska naspäť po Tatry. Narodené deti sme nemali, bola som tehotná jedenkrát. A ešte keď som odchádzala, tak som sa ho opýtala, hej, že či by som ho mohla aspoň objať a on povedal, že nie. Tak ja som bola úplne taká, že s niekým žijete a potom zrazu proste úplne cudzí človek. Ale o tom chcem svedčiť, že vlastne aj v takých chvíľach, že vás Pán Boh určite nenechá samé. Aj možno, že keď nemáte niekto podporu rodiny, ale verím tomu, že máte okolo seba dobrých ľudí, aj dobré ženy, aj spoločenstva. Aj táto farnosť podľa mňa je super, aj pán farár, že treba si ako keby pýtať aj takú podporu, že my nemôžeme ostať v tom takom ako keby smutnom a ťažkom, len lebo to určite Pán Boh od nás nechce. To, že sa to stalo, tak ja vôbec neviním z toho Pána Boha, lebo si uvedomujem, že to je vlastne o ľudských rozhodnutiach, tieto veci. Ale na začiatku to bolo také temné, smutné a som si povedala, že tak mám 36 rokov a že to takto mám žiť, kto vie to kedy, že to proste je strašné. A potom som vlastne tak sa snažila ako keby vyhrabávať z toho smetiska celého. Keď si predstavíte takú veľkú kopu, ja som tak vykúpla akože raz za čas cez tie odpadky, potom zase som tak padla pod nich, potom zase hore a tak. A doteraz to je podľa mňa. Možno tak menej často som pod tými odpadkami, ale som tam niekedy. A tak vás chcem pozbudiť, že budem sa za vás modliť, za všetky, za tie rôzne prípady. Asi určite tu máte zaujímavé životné príbehy, všetky. Hoci ktorá z vás, keby sa tu postavila dopredu, tak by mohla určite hovoriť. A by som chcela tak vlastne aj vyprosovať pre nás všetky, aby nás Pán Boh vyviedol z tých všetkých klamstiev a možno z takých zlých stereotypov, zlých pohľadov, názorov o nás samých, aby naozaj nás priviedol z takej pušte na miesta, ktoré sú živé, kde
kde to je také svieže, radostné, kde druhí môžu načerpať. Tak veľmi vám to naozaj vyprosujem aj sebe. A verte tomu, že budeme na vás myslieť v modlitbách. A ja ešte poviem zo včera, také svedectvo teraz mi napadlo, keď tu vidím kamarátku preto, že odkedy som vlastne bola od manžela už preč, tak nemala som nejakú oslavu narodenín, ani počas manželstva, akože už keď som bola dospelá, tak nemala som také oslavy narodenín s tortou, hej, jasné, že mi niekto podal ruku alebo napísal mi SMS-ku, ale že neprežívala si neviem čo. A včera mi kamaráti pripravili takú veľmi peknú oslavu s krásnou tortou a s mnohými prekvapeniami. A ako keby som cítila proste veľmi od nich také prijatie a lásku, aj napriek tomu, že nie som moja rodina, ale že keď človek prosí o to, aby sa tak necítil aj sám, aby naozaj, že mu Pán Boh poslal do cesty ľudí, ktorí ho proste príjmú, tak to dostane. A včera akože fakt to bolo skvelé, fakt som veľmi rada za to, že sú takí ľudia a že dokážu prekvapiť. A aj v minulosti, keď som napríklad nespravila štátnicu, tak jedna rodina bezdetná mi urobila oslavu, chápete? Ku neurobenej štátnici. Takže niekedy mi niekto dával najavo, že keď som nespravila skúšku, tak neprišiel pre mňa na stanicu, hej? Že som zrazu sa obzerala s tým obrovským ruksakom po 6 týždňoch z Bratislavy, keď som prišla na východ. A som vnímala ako keby taký hnev a toto sú úplne také zvraty, hej, tie paradoxy, že keď niekto pre vás pripraví niečo vo chvíľach, keď si myslíte, že ste zlyhali alebo že ste málo dobrí a niekto proste na vás vyvalí, hej, také prekvapko. Že vďaka za všetkých takých ľudí, ktorí sú vnímaní. Naozaj. Ešte mi napadla taká silná vec, keď som chodila do tej Bratislavy, tých 3,5 roka, tak všelijaké veci sa tam udiali, ale teraz som mala taký mimoriadny zážitok, keď mi pani doktorka povedala, že 8 mesiacov bude trvať liečba a ja som po 8 mesiacoch prišla a ani jedno číslo v výsledkoch sa nezmenilo. Ako keby som tam 8 mesiacov ani nechodila. A tak sa mi premiala hlavou, že koľko peňazí to stojí a tak, či to má vôbec význam. Ona ma presviečala, že má. A bolo pred Vianocami, pamätám si, že už to bolo také adventné obdobie a túlala som sa po starej Bratislave a zaujal ma jeden výklad, kde boli sami anjeli a boli vyrobení z rôznych materiálov, že to už taká predpríprava vlastne na Vianoce bola, tak som do toho obchodíku vošla. A keď som si ho prezerala ako takú galériu, možno, že čo všetko ľudia pekné dokážu vyrobiť, tak som sa vracala už okolo pokladne a tam ma zaujal taký na krojoch, čo býva tu, taký náplecník, viete, na rukávoch to býva také našité. A som si hovorila, to čo tu majú v tej krabici, a také ako v krabici od topánok to bolo. Tak som to chytila do rúk a to bolo normálne ako prianie a na tom bola nalepená tá nášivka. Potom ďalej tam bolo z hodvábu maľovaného zase niečo, potom také krásne, ako keby len písmená, alebo také grafické niečo. Každý ten pozdrav bol originálny, akože ste si mohli kúpiť originálny pozdrav niekým vyrobený. A keď som tak išla, už asi v polovici som bola, lebo každý bol ozaj krásny, tak zrazu som natrafila na prvý, na ktorom bol nejaký text. A tam bolo: ty musíš mať veľmi veľkú hodnotu, keď si Boh dal námahu ťa stvoriť. A to bolo v tých začiatkoch ešte. Ja som normálne cítila jak blesk od hora po chodidlá. Ja som tam ostala stať jak paralizovaná. Pamätám si, že som ruku z toho zdvihla jak od horúcej pece a to sa preklopilo. Tak jak som to začala skladať takto,
tak vlastne sa to vrátilo do tej pôvodnej polohy. A pani, ktorá obsluhovala v tom obchode, niečo tam vzadu robila s niekým a prišla k tej pokladni a hovorí, že našli ste si niečo? A ja hovorím, že odpovede na svoje otázky. A vyšla som z toho obchodu, fakt som začala rozmýšľať, že kto mi to teraz povedal vlastne, že ako keby Pán Boh nejakého aniela poslal, že ty musíš mať veľmi veľkú hodnotu, že si Boh dal námahu ťa stvoriť a to platí vlastne o každej z nás. Ja som, keďže dcera študovala, ja som už potom cestovala domov, tak jej hovorím, že Leni, prosím ťa, choď mi to kúpiť, ten pozdrav. Najprv nevedela nájsť ten obchod, hovorím, mami, kde si to ty vlastne bola? Bola si vôbec v nejakom obchode, alebo sa to len tak stalo? Ale nakoniec ho našla a predstavte si, že ten pozdrav tam už nebol. Bol to nejaký odkaz pre mňa a už tam vlastne nebol. Takže ja by som tiež chcela vlastne to ukončiť tým, že dôstojnosť naša je v tom, že sme Božie dcery. A keď si uvedomíte, že máte otca, kráľa a že ste princezné, tak vlastne by sme mali byť také jeho reprezentantky a čokoľvek vlastne v živote ťažké príde, tak Pán Boh je blízko. A blízko môže byť aj v ktorejkoľvek z vás. To blízko, akože Pán má naše ruky, naše nohy, naše ústa. A keď ma bratia oslovili, že vlastne by sme s nimi spolupracovali týmto spôsobom, tak verte, že stále je to pre mňa ťažké o tom hovoriť, lebo neprežívam to už tak, lebo aj otec, aj manžel už zomreli. Ale raz som bola na jednej prednáške a veľmi by som chcela, aby moje odpustenie im bolo úplné. Tak som sa pýtala, že čo to znamená úplne odpustiť. A tam som sa dozvedela odpoveď na to, že keď chceme sa otestovať, či sme úplne odpustili, že mali by sme si ako keby povedať, že či prajem tomu človeku nebo. A ja som povedala, že jasné, že obidvoch chcem, aby boli tam, aby sa teraz aj prihovárali za nás a tak, že ja nemám žiadne pochybnosti, že by som nechcela im to dopriať alebo tak tomu sa veľmi teším vlastne, že som túto odpoveď vlastne tak začula pri tej jednej prednáške. A potom ešte túžila som milovať Boha a vedela som, že to neviem. Že neviem, akým spôsobom sa to robí. A raz mi jedna známa hovorí, že vieš, že ja som také čítala myšlienku od Patra Pia, že milovať Boha stačí, keď chceš. Že už to je vlastne prvý krok k tomu milovaniu. A ja chcem veľmi, ale neviem vlastne, ako to mám robiť. Tak, že to už vlastne stačí, že to už je taký prvý krok k tomu byť s tým Bohom blízko a vlastne počúvať ho a ďakovať mu za to všetko, čo koná. Takže Pán Boh vlastne v našom živote naozaj urobil veľmi veľa a viem, že je živý a že nás počuje. Že vlastne len zistila som to až vtedy, keď môj smet bol po Bohu taký, že som mala pocit, že už to bez neho vôbec nejde, že som bola na úplnom dne. Vtedy začal vlastne vstupovať do toho môjho života. Veľmi vám ďakujem, že sme tu mohli byť. Prajem vašim rodinám, vám samým, vašim rodinám, vašim drahým, veľa požehnania, veľa Božích milostí, aby ste cítili tú Božiu pomoc a ochranu v rodine a aby ste boli aj takými svetlami a anielmi pre tých všetkých, ktorých Pán Boh vám pošle do cesty. Ďakujem všetkým vám, milé dámy, ktorí ste prišli a my sme ako katolíci dosť uzavretí, my vieme hovoriť v spovedalniciach veci, ale veľmi potrebujeme vlastne v dobe, kedy vlastne je menej a menej kňazov, menej a menej reholníkov, menej a menej všelijakých iných, na ktorých sme zvyknutí, že budú povzbudzovať a mať plné ústa
všelijakých zbožných vecí, potrebujeme, aby sme svedčili si takto navzájom, aj bolesťou. Ale bolesťou, ktorá nie je pre bolesť, ale ktorá je na Božiu slavu. A ja viem aj z vlastnej rodiny, že tento príbeh je možno nie, že úplne cez kopírák, ale mnoho podobný tomu, čo prežívame my za zatvorenými dverami našich bytov a domov. Ale na druhej strane ďakujeme naozaj, že máme vlastne východ, stále otvorené dvere práve nie na útek, ale na záchranu práve vlastne u nás. Takže nech naozaj aj vy tak konáte podobne, nech svetlo, aj keď máte vy nejakú bolesť, ktorá nemáte, chvála Bohu, nech vlastne zasvieti naozaj takéto Božie svetlo. A za chvíľočku je svätá omša, tak ja už nebudem zdržovať, ja už som vás povedať. Ale Dotka chce povedať jednu vec, ale je to také vždy milé, keď sa pri dverách rozlúčite s týmito ženami, tak je to aj také vzájomné odozdanie si požehnania. Ešte jedno, myslím, že veľmi dôležitú vec. Dobre, áno, ďakujem. Som mi to stalo dôležité, ale to nič, možno, že si ešte pri tých dverách niekde spomeniem potom. Niečo mi preblasklo hlavou a zabudla som tú vec. Dôležitá vec je, že koláče sa majú pojesť pred dverami. Asi toto zapísať.